Poďme sa hrať. Vymyslíme si príklad. Ty chceš robiť pre mňa. Keď ty mi napíšeš, že hej, ahoj, páči sa mi, čo robíš, viem ti nejak pomôcť, tak ja neviem. Vieš mi pomôcť? Chápeš, ja neviem, kto si. Ja neviem, čo robíš, ja neviem nič o tebe. Keď si pýtaš job od firmy, ukážim rovno, prečo by si ho ty mala dostať. Prečo ty si ten správny človek. Hneď im to ukáž. Keď sa pýtaš, ale ja sama neviem, či som ten správny človek, tak to samé o sebe je plusový bod pre teba. Lebo človek, čo ti povie, že jasné, že ja som ten správny človek, s tým často nechceš mať nič spoločné. Chceš ho kopnúť do gulo, chceš. A práve často ľudia, ktorí niečo vedia, sú tí, ktorí sa najviac podceňujú. O, klasika. Keď už niečo vieš, tak ty vieš, ako málo vieš. Ale zabúdaš, že vedieť, ako málo vieš, vieš len, keď už niečo vieš. Pointa je tu. Ja často radím, že keď sa ti nejaká firma páči, tak sa im ozvi, aj keby nemali napríklad nejakú vystavenú ponuku práce. Možno iba nestihli vyvesiť, lebo možno to majú na zozname priorít, ale stále to v tom rebríčku klesá dole, lebo musia robiť nestiahnu robotu. Aj ty to poznáš určite v živote, že musím toto spraviť, ale potom do toho niečo príde. Život, robota, musíš ísť k babke, ja neviem, horí ti pes, vždy niečo. Rovnako vo firme. A možno by aj boli ochotní ponúkať nejakú stáž. A možno nie, ale možno čakali práve na to, aby sa im ozval niekto tak premotivovaný ako ty. Tu je point. To je druhýkrát, čo som povedal, tu je point. Double pointa. Rovno im napíš prečo. Prečo práve ty a rovno sa ukáž. Rovno im daj najavo, že preto to. Nenapíš im iba takú prázdnu otázku, že dobrý deň, neponúkali by ste náhodou stáž, lebo to každý ignoruje. Hlavne, ak majú fakt záhu, ak majú strašne veľa roboty, nemáš čas na to. Napíš im tú otázku, že dobrý deň, ponúkate prosím stáž, ale pokračuj, lebo ja viem toto, spravil som toto, chcel by som sa zlepšiť v tomto. Bum, bum, odkazy im posielaš, hovoríš, že okej, toto je môj výtvor a preto to si myslím, že pre vás by také niečo mohlo byť užitočné, ja vám viem pomôcť. Nikdy nepošli iba takú otázku, že dobrý deň, nemáte náhodou stáž pre mňa. Na to ti nikto neodpovie, lebo ty si nedal žiaden dôvod, prečo ti odpovedať. Nikto o tebe nič nevie a ty si o sebe nič nepovedala. Ja osobne by som automaticky predpokladal, že taký človek nemá čo ukázať, lebo keby mal, tak mi to ukáže. Hej, hneď, nebudem ma naťahovať, nebudeme si prázdne e-maily pinkať medzi sebou. A toto som spravil, ja poviem wow. Hej, takto nech to ide. Keď ty mi napíšeš, nemali by ste čas, ja neviem, mal by som na teba čas, si dobrá, čo vieš? Či rovno sa ukáž, hej, čo máš, kto si, čo vieš, čo máš rozrobené. Ukáž, prečo si zapálená, čo robíš, zručnosť, niečo, seba, ukáž sa. Nenechaj to prázdne, nalej tam seba. Čiže spoznaj firmu. To vždy radíme, aspoň trošku, keď firme píšeš, aspoň vec, čo robia. Pozri sa na vlastné veci a nájdi tam nejaké spojitko, sklub to dohromady. Ja robím toto, vy robíte tamto, preto to by sme si vedeli pomôcť, spojiť sa. Cvak. Poďme sa hrať. Vymyslíme si príklad. Ty chceš robiť pre mňa. Keď ty mi napíšeš, že hej, ahoj, páči sa mi, čo robíš, viem ti nejak pomôcť, tak ja neviem. Vieš mi pomôcť? Chápeš, ja neviem, kto si. Ja neviem, čo robíš, ja neviem nič o tebe. Si programátorka, maliar, editor, plavkyňa, poručík. Poručík čoho? Ja neviem, kto si. Keby začneš, že ahoj, viem ti nejak pomôcť, tak ťa ignorujem, lebo neviem. Keby ale napíšeš, že hej, ahoj, jablko, všimol som si, že robíš live streamy občas a že občas tam povieš nejakú zaujímavú vec. Akože 99% času sú to absolútne hovadiny, najhoršie veci, ktoré som kedy počul, nikto by ich nemal nikdy vysloviť a nikto by ich nemal nikdy počúvať, ale to 1%. A keď takto začneš, tak ja si poviem, že okej, že kam toto smeruje. A potom povieš, že čo keby, že dajme tomu, ja sa učím editovať video. Čo keby, že ja budem sťahovať tie tvoje live streamy a viem nájsť tieto dôležité, tieto dobré pasáže a editujem to a spravíme z toho highlight, budeme to dávať na YouTube a ja si poviem, že to už je niečo, tu máme na čom stavať, bráško. Že počítaj vždy s tým, že firma alebo človek, počítaj s tým, že toho majú veľa, že dostávajú veľa správ denne a nemajú čas na také zbytočné, prázdne e-mailové kolo. Keď chceš komunikovať s firmou, správ to pre nich čo najjednoduchšie. Nemusíš im písať celý tvoj rodokmeň, hej, akože stručne a milo, ale ak napíšeš rovno, o čo ti ide a čo vieš ponúknuť, tak si zvyšuješ šancu, že nebudeš ignorovaný. Nikto nevie, s kým sa rozpráva. Ty musíš okamžite napísať: toto som ja, toto viem, toto chcem a pre toto by ste ma mali počúvať, ale akože napíš to milšie, menej ostro, ako ja to hovorím. Bo ty môžeš byť tajne môžeš byť najlepšia vo svojom obore, ktorý kedy existoval taký človek, hej? Možno hľadáš pozíciu copywritera, alebo dokonal, alebo nádherne píšeš. Ale ak ty si pýtaš prácu a nepriložíš okamžite útržky tvojho písania, tak ja hneď predpokladám, že si nikdy nič nenapísala. Jo? Lebo inak by si mi to ukázala. Logicky.
ak mi nič neukážeš, ja to beriem tak, že mi nemáš čo ukázať. Hovorím to, ja chápem, ja hovorím to dokola. Ja si to uvedom, hovorím to dokola, lebo sa s tým stretávam dokola. Ty možno sedíš doma na štosoch papierov, plných dokonalých slov, ale ja sa o tom nikdy nedozviem. Keď mi to ty nepovieš, ja sa o tom nedozviem. Naproti tomu človek, čo povie, že aha, toto som ja, toto som napísal a toto ti viem ponúknuť, tento človek je automaticky vo výhode. Okamžite povie, čo chce a okamžite ukáže, čo vie. A tu je tá kľúčová vec v tom. On, tento človek, môže byť tisíckrát horší ako ty, ale on dostane ten job. Lebo ty si dal iba, že dobrý deň, nemali by ste čas na mňa, koniec. Koniec. Out. Ja, trošku drsne to hovorím, ale akože je to tak, vieš, že nemali by ste čas na mňa, ja neviem. Ja naozaj neviem, či by som mal, možno áno, možno nie. Je to na tebe. Ty mi ukáž, prečo by sme ten čas mali mať. Povedz hneď, ukáž sa hneď. A tým si zvyšuješ šancu, že nebudeš ignorovaná. Lebo o to tu ide, akože ty nikdy nemáš zaručené, že dostaneš prácu. Ale môžeš si zvýšiť šancu. Napríklad tak, že mi dáš like na video, odber na kanál. Napríklad tak, že mi dáš peniaze cez Patreon. Napríklad tak, že hneď ukážeš, kto si. Si človek, si niekto, neskrývaj sa. Lebo napríklad ja som jablko a ty rob web a ukáž ho hneď, ukazuj ho ľuďom, lebo inak nebudú vedieť, že sa spravil, ukáž ho, rob web.